what we got, honey, is just enough. We got some extra. Just say, hey, man. Ahojte, ja som Jelovec, vítam vás v ďalšom novom videu. A toto je nová séria videí, ktorá sa bude volať, budeme recenzovať veškeré smartfóny, tablety a gadžety. No a hneď v tejto prvej recenzii si orecenzujeme Samsung Galaxy S10+, ktorý je vlastne vlajková loď spoločnosti Samsung. Ja to točím vlastne 8. marca a práve teraz 8. dneska to prišiel na predaj práve všetky S10-ky. No ale my sa dneska pozrieme na tú S10+. Takže ideme na to. Generáciami ako je S9 alebo S8, že by byť pekne inovatívny, alebo aj Note 8 a Note 9. A práve túto dizajnovú linku okopíroval aj do S10+. Na prednej strane nájdeme 6,4-palcový VQHD+ display s Dynamic AMOLED technológiou a veľmi má pekné si tie farby, fakt je to asi najlepší panel na trhu. Prejdeme ku hardwareu. Telefón poháňa Samsung Exynos 9820 pre americký trh Qualcomm Snapdragon 855. No a k dispozícii môže mať buď 8 alebo až 12 GB pamäti RAM a pamäťové varianty sú 128, 512 GB a potom ešte špeciálna keramická verzia s bielou farbou alebo čiernou s 1 TB ložiskom. Na palube je najnovší Android 9.0 Pie a nová nadstavba od Samsungu One UI. Je to niečo podobné ako minulý Samsung Experience, ale mne sa asi viacej páči práve táto nadstavba One UI. Prejdeme ku fotoaparátu. Na zadnej strane máme trojitý foťák, niečo podobné ako má Huawei Mate 20 Pro, ale v trošičku inej zostave. Máme tu klasický 12-megapixelový foťák, ktorý má duálnu clonu F2.4 a F1.5. Potom tu máme 16-megapixelový širokouhlý objektív so záberom 123 stupňov, čo vlastne je záberu ľudského oka, pokiaľ by to niekto nevedel. A potom je tu 12-megapixelový snímač, ktorý vlastne slúži pre bokeh efekt. A na prednej strane máme duálnu točku v takom akoby nočí, taký prústrel. Samsung tomu hovorí Infinity O a tam nájdeme 16 a 8 megapixelovú kamerku, pričomže jedna je klasická širokouhlá a jedna je klasická s funkciou bokeh efektu. Inak fotoaparáty podávajú fakt pekné výsledky, dá sa na to pekne pozerať a natáčať môžete prednou aj zadnou kamerku až 4K videa v 60 frame za sekundu a má tu aj optickú stabilizáciu, aj elektronickú. Takže foťák je asi najlepšia vec na trhu. No a prejdeme k batérii. S10+ si oproti S9+ polepšilo batériu. Z 3500 mAh tu máme 4100, takže má väčšiu baterku než Note 9, má väčšiu baterku než S9, takže výdrž by mala byť excelentná. OK, toto bola recenzia na Samsung Galaxy S10+. Pokiaľ si ho chcete zakúpiť, tak 128 GB varianta vás vyjde na rovných 1000 € a za tú 1 TB variantu zaplatíte 1549 €. Inak sú to veľmi super telefóny, odporúčam ich každému, dokonca aj moja spolužiačka si ho kúpila. No a jo, ja sa môžem tešiť u nejaké ďalšie recenzie, intro alebo nejaké parody. Takže čauko. And go home.